się nie gniewcili, pisać, ale czytać, nie wiem, także. Mam veľmi príjemnú povinnosť, hovorí Malasica, napísať laudáciu na Jána Buzášiho. Príjemná je nielen preto, že samotný Ján Buzáši je veľmi príjemný človek, ale najmä preto, že sa o ňom nedá napísať ani povedať nič nepríjemné. Laudátor je ten, čo má vychvaľovať. V prípade Jána Buzášiho nemôžeme vychvaľovať bez toho, aby sme museli zamlčovať to, čo by k vychváľovaniu nepasovalo. Nie je totiž čo tajiť. Vedel som o ňom dávno, ešte v 60. rokoch, v časoch mladej tvorby, kde sa jeho meno objavovalo nielen na jej stránkach, ale aj v tiráži. Ale pravdu povediac, nebolo o ňom počuť toľko, ako o iných básnikoch. Nedaral sa do popredia. Ani na seba neupozorňoval bombastickými vyhláseniami. Nezakladal skupiny, ani sa od nich následne nedištacoval. Ak si položíme otázku, ku komu vlastne patril, odpoveď je jasná. Patril vždy sebe. A stačilo to jemu aj jeho poézii. V našej literatúre bolo vždy, čo mi pamäť siaha, veľmi frekventované slovo angažovanosť. To slovo samo o sebe za nič nemôže. Iná vec je, ako bolo chápané a ako bol naplňaný jeho obsah. Sám Buzáši o tom píše v jednom rozhovore. V 60. rokoch sa autori, ktorí boli v 50. rokoch chovali socialistickí realisti, začali za svoje písanie hanbiť. Som presvedčený, že veľká časť z nich písala zo strachu, niektorí možno aj z naivity. Ja mám to šťastie, že som v 50. rokoch písať nemusel. Napriek tomu som váhal, či mám vstúpiť do literatúry, ktorá mi pripadala hrozne poškvrnená. Treba povedať, že ak sa ďalšie nepoškvrním v 50. rokoch, mám na to dosť príležitostí v rokoch 70. A neurobil to. Ostal verný sebe a svojej poézii. Ticho bez krku, ako by ústraní, na prvý pohľad neangažovanie. Ale možno v tejto vernosti sebe a svojej poézii je tá pravá angažovanosť básnika. Toto je ten naozajstný význam toho slova. Vyhnúť sa zapojeniu do ducha. To chce zdržanlivosť, kus odvahy a predovšetkým múdrosť. Nie je to v Buzášovom prípade nič vykalkulované, je to, myslím, vec jeho povahy. Osobne som ho spoznal niekedy začiatkom 80. rokov, keď bol redaktorom knižky mojich pesničkových textov, ktorá mala výzvu vydavateľstve Slovenských spisovateľov. Ale nevyšla. Bol som personálom gráta. Stretli sme sa na ulici a Ján Buzáši sa na mňa len tak smutne usmial. Ako by chcel povedať, to sa stáva, nie si prvý ani posledný. O pár rokov, keď som bol priateľnejší, navrhol mi, tak som napísal knihu o humore. Bol som prekvapený, niečo také nikdy nenapadlo. Ale on ma prehováral tým svojim tichým hlasom a úsmevom mojej vízy. Tak dlho, kým som nezačal písať. Potom ma prestal prehovárať a ja som prestal písať. Už sa nikdy nedozvieme, či to bola škoda alebo šťastie. Ak mám zakončiť toto vychvaľovanie básnika z hlavou antického gréckého filozofa, nemôže inak ako jeho les vlastnými veršami. Povedia o ňom dosť, ak nie všetko. Lež, moja hlava spiaca, neklam a nepodvádzaj snoh, keď nás už bdelosť zrádza a zráža z nôh. Nespadni zrno na neplodné pole, nech vietor z kameňa ho nespúkne, slza je roztopené slnko soli, výkupné. Ján Buzáši.